flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Keep the flame on. Volám sa Martin Hrabovský, pri MMA sa pohybujem 9 rokov, najprv ako zápasník, momentálne robím rozhodcu a môj domáci klub je Wolf Pride Gym Žilina. Volám sa Tomáš Kohout, som rozhodcom na MAMAL MMA Lige Slovensko, pôsobím aj ako tréner v Chaos Bratislava. Ahoj, som Vlado Lendvaj a som hlavný tréner Laugarice Combat Club Trenčín. Dobre, ja som Kamil Čibinský, tréner v klube Chaos Bratislava. Takže ja som Tomáš Bilišič, som hlavný tréner Genka Nové zámky bývalého, dneska je to, beží to pod menom Tomáš Bilišič Martial Art Academy. Tak ja som Jakub Miller, som hlavný tréner JMN MMA Fighting Systems a zároveň som regionálny ředitel UWMMA. Volám sa Matej Kirali, som hlavný tréner King Gym Bratislava. Takže volám sa Tomáš Bolo a som zo Žiliny, kde som trénerom Wolf Pride Gymu. Volám sa Tomáš Zajac, som z Bánoviec, mám 24 rokov. A zápasím za Fight Gym Bánovce. MAMAL na Slovensku znamená konečne posun v amatérskej MMA lige, kde dá sa povedať, že sme boli dosť pozadu napríklad oproti Česku. Naozaj to začína mať veľkú úroveň. Tie deti z ulice vychovávajú k tomu, aby mali nejaké športové návyky a hlavne, aby sa vychovali ako takí športovci a napredovali v takom dobrom smere, aby tá slovenská amatérska scéna mala nejakú budúcnosť. MAMAL v podstate robí obrovskú robotu pre MMA scénu na Slovensku, tým pádom, že mladí chalani majú šancu sa vyzapasiť pred profikariérom, nabrať veľa skúseností. V mojich očiach taká jedna prvá naozajstná amatérska liga MMA, ktorá Slovensko strašne potrebovalo. Pro tí mladé je to dobré, aby sportovali, aby si tužili imunitu, aby nebyli obezní, aby byli zdraví. Momentálne je jediná príležitosť pre slovenských zápasníkov, ako v podstate si vytvoriť nejaký amatérsky ranking a získať skúsenosti, čo sa týka tohto športu. Tí chalani za jeden rok spravili niekedy viac zápasov ako ja, keď som napríklad začínal ako amatér, tak ja som za rok spravil možno dva zápasy a títo chalani dokážu spraviť vďaka tejto lige aj 5-6 zápasov, čo je pre nich veľká skúsenosť. Tak som veľmi spokojný s organizáciou MAMAL, že v tejto kríze koronavírusu, že organizuje pre tých chalanov a pre všetkých zápasníkov takéto akcie, tak som veľmi spokojný s nimi. Mladým zápasníkom by som odporučil určite to, aby nebolo ich prioritou počítanie si skore. Sú to amatérske zápasy, kde ide o to sa vyzapasiť čo najviac. Nežente sa zbytočne hneď do profi, ak nebudete mať superov na amatéroch, vtedy si myslím, že je ten správny čas tam prejsť. Určite by som chcel, aby sa rodičia nebali prihlásiť svoje deti na bojové športy, nakoľko bojové športy dávajú do života viac akokoľvek iné športy, pretože je to individuálny šport a v neposlednej rade tie deti pripravuje na to, aký ten život je. A treba veľa trénovať, veľa zapasiť, nech vás to baví, nech si to užívate, je taká doba, aká je a jediné, čo máme, tak byť sa a bojovať. Nech sa sústredia na svoj tréning, nech idú s rozumom, bez ranenia. 10 kliků je pořád víc než nula, špatný trénink je pořád lepší než žádný trénink, to znamená, nesejte jenom na sociálních sítích a nelajkujte příspěvky svých oblíbených zápasníků a tohle, ale běžte si zatrénovat. Robí to preto, prečo to chcem robiť, aj keď určím si nejaký cieľ a jednoducho si za tým cieľom pôjdem. Že nech trénujú, stále makajú na sebe a nech sa takto stretávame ďalej, lebo je to paráda takto sa stretávať so zápasníkmi a trénovať s nimi a zápasiť.